Modulárny stavebný systém Taval predstavuje jeden z najmodernejších systémov stavebných konštrukcií založený na využití nových materiálov na báze dreva s aplikovaním poznatkov spoľahlivého statického usporiadania. Jeho typizované stenové a priečkové panely umožňujú širokú aplikáciu aj v náročných stavbách, pričom montáž na stavenisku je jednoduchá a rýchla. Používajú sa výhradne suché procesy. Výsledkom je stavba s vysokým stupňom tuhosti celku, ktorá presahuje životnosť klasických stavieb na báze dreva. Typizované panely sú zhotovené z tzv. OSB dosiek v kombinácii s oceľovou nosnou výstužou, čo zaručuje nielen spoľahlivé statické parametre stavby, ale u zákazníka aj pocit bezpečia v drevostavbe. Výroba panelových prvkov v primerane malých rozmeroch a mimo stavby umožňuje rýchle zriadenie stavebníska a montáž i kompletizácia panelov nevyžaduje žiadnu ťažkú stavebnú techniku. Oceľové kotviace pätky s kužeľovým výčnielkom ukotvené v základovej doske stavby, ako i špeciálne montážne skrutky spojenia panelových prvkov zabezpečujú vysokú odolnosť stavby nielen voči bežným poveternostným podmienkam, ale aj voči živelným udalostiam. Preto sú stavby vhodné i pre oblasti s trvalo drsnými klimatickými podmienkami.